Na ostatnom riadnom mestskom zastupiteľstve sa už schvaľoval záverečný účet mesta, teda ako mesto hospodárilo a s akým prebytkom, alebo opačne za minulý, v minulom roku, teda 2021. Tak musím povedať, že mesto hospodárilo opäť s prebytkom, ale treba povedať, že prečo vznikol ten prebytok, lebo aj teraz sa o tom hovorí, že či tie mestá majú veľa peniazy alebo nemajú veľa peniazy, treba im zobrať. Ten prebytok vznikol len tak, že my skutočne na tej úrovni miest tie peniaze nerozhadzujeme ako kto sa vyspí. A aký geniálny, akú atomovú zbraň niekto do rana vymyslí, alebo teda keď mu zmenia nejaké lieky a ho napadne niečo iné. Ale vrátim sa k tomu, že my fakt pristupujeme k tomu, že keď v minulom roku boli výrazné pandemické obmedzenia, tak sme sa snažili. Snažili sme sa tie peniaze, ktoré sme vedeli ušetriť na prevádzkach, tam, kde máme kompetencie z toho titulu, že boli zatvorené, snažili sme sa ich používať na tie výdavky, ktoré boli spojené s pandémiou a nie so všetkým možným. A tak sa nám jednoducho stalo, že nie že stalo. My sme to robili regulovane, pretože my sme vedeli, že keď sme ubrali peniaze na kultúrne športové aktivity, že ten deficit budeme musieť niekedy dohnať, alebo sa budeme snažiť dohnať, pretože dobre vieme, že čo spôsobujú také obmedzenia mobility tých ľudí a hlavne tých kategórií, ktoré sú najzraniteľnejšie, to je tá voľnočasová aktivita, tie aktivity mládeže, športové aktivity. Takže tým, že sme vlastne tieto peniaze udržali a nerozhádzali sme ich na nezmysly, ako som už spomínal, tí blázni v Bratislave, tak tie peniaze nám zostali. A tým, že nám zostali, tak sme relatívne vykázali vysoký prebytok, ale my sme počítali s tým, že kvôli tým obmedzeniam, čo sme všetko mali naplánované v minulom roku, tak tento rok by sme znovu tie peniaze navierili do rozpočtu, s tým, že by sme vedeli sanovať to, čo sa v minulom roku nespravilo. Hej. Bohužiaľ, medzi tým nastalo to, že legislatívnu úpravu, ktorú sme mali k dispozícii počas pandémie, ministerstvom financií, že peniaze z prebytku môžeme používať na rôzne účely, nielen na investičné, tak jednoducho už prestala platiť táto norma. A samozrejme, že my už sme nemohli v takom rozsahu splniť tie naše predsavzatia, ktoré sme chceli. Že keď sme nerobili toľko podujatí pre verejnosť, tak ich spravíme tento rok. No lebo týmto prebytkom sa stávali automaticky tzv. Kapitálové investície, až ich môžete dať len na investície. Pretože dočasnosť tej legislatívnej normy, ktorá bola pri obrovských problémoch pandemických, keď aj tvorba HDP klesala aj príjmy miest a obcí, teda na druhej strane aj výdavky, tak jednoducho sme sa rozhodli, že tieto peniaze ušetríme a použijeme ich teda na to všetko, pretože to sú peniaze pre tých ľudí. No bohužiaľ, už ich nemôžeme použiť a tieto peniaze sme teda sa rozhodli, že ich použijeme aspoň tak, ako sa dá. Tak sme si pomohli s tým prebytkom, ktorý bol celý niekde cez 460 tisíc, celkovo sme mali okolo 700, skoro 800 tisíc, ale a to sú peniaze, ktoré sú účelovo viazané, viete, lebo máte tzv. Čistý prebytok a máte tzv. Hrubý prebytok a to znamená, že sú nejaké neuhradené záväzky, ktoré s vami prechádzajú do budúceho roka a to sú aj aktíva, aj pasíva, hej. No, ale vrátim sa k tomu, takže tento prebytok my sme chceli použiť v tomto novom roku. Lenže bohužiaľ v závere roka, keď už sme mali takú predstavu, ideme zostavať rozpočet, v závere roka sme sa naraz dozvedeli, že budeme mať oveľa nižšie podielové dane. Sme sa dozvedeli, že aj ostatné príjmy budeme mať nižšie, ktoré sú prenesený výkon. Tak jednoducho sme začali rozmýšľať, čo s tým ideme robiť s tým prebytkom. Ten prebytok nie je nám až taký potrebný. No tak my sme si pomohli, že časť neuhradených záväzkov z minulých rokov sme si preniesli do tohto roka s tým, že ich môžeme uhradiť z toho prebytku, ale už ich vyčleníme z toho prebytku a budú účelové určené. To znamená, že my sme si 150 tisícami, ktoré už nám chýbali na tento rok v rozpočte, na bežných výdavkoch sme si pomohli z toho minuloročného hospodárenia, koľko nás pustila legislatíva.
Takže my by sme boli na tom ešte oveľa horšie dnes. Hej? Takže to hospodárenie bolo veľmi dobré a veľmi by som povedal rozumné. Len bohužiaľ, ani to nám nepomôže, aby sme vedeli sanovať tie tohtoročné výpadky. Hej? Pretože pri schválení už tohtoročného rozpočtu už skutočne sme na bežné výdavky hľadali investície, respektíve chýbali nám peniaze, aby sme mali schválený normálny rozpočet niekde na úrovni 280 000 a tá prognóza je fatálna. To znamená, to, čo sa hovorí, že samosprávy preto chcú ísť do štrajku. Pretože poviem len príklad, prečo. Pretože nejaký blázon si myslí, že by sme mali 460 000 prebytok len preto, že nevieme čo s peniazmi, že si ich pcháme, ja neviem, kde, do vrecka niekde, do plných šuplíkov, ako to ten psychopat tvrdí. Že samospráva nevie, čo má robiť s peniazmi. No to je čistý blázon, pretože ten prebytok vznikol len kvôli tomu, keby sa táto správala táto vláda tak ako my, tak Slovensko by nemuselo byť v takom závoze, ako je. A my toho máme veľmi otvorene. A preto pôjdeme do toho štrajku, aby tu niekto rozprával a vykrikoval, aké my máme platy a neviem čo všetko. Tak nech sa pozrú na seba, ako dokážu hospodáriť s tými peniazmi, ktoré majú k dispozícii. Ale vrátim sa. Tým, že prišli na to, že samosprávy, ako aj naša, sa správali veľmi hospodárne a veľmi rozumne a chceli sme do všetko dobehnúť tento rok, tak povedali, no viete, oni tam majú 1 200 000 000. Samospráva na Slovensku takýmto spôsobom sa postavila a povedali si, ideme fakt robiť nevyhnutné veci a veľmi racionálne budeme nakladať zverejne 1 200 000 000. Zistil pán minister, že máme na účtoch. Že tie účty sme mali zaprvé na to, aby sme mohli spolufinancovať štrukturálne fondy, ktoré oni vôbec neriešia, mimo nejakej pomoci na Ukrajinu a teraz tie nejaké nezmysly, ktoré tam ideme rozdávať peniaze bez toho, že by sme niečo budovali na Slovensku, skutočne, ale veľmi vážne to hovorím a veľmi otvorene, tak sa rozhodol, že on tú 1 200 000 000 povedal, no tak keď oni majú 1 200 000 000, takto uliatých, hej, to je taká terminológia. No tak ako, prečo by my sme nezodvihli ten daňový bonus? Lebo on už nemá skandiaľ zobrať, pán minister, peniaze pre týchto ľudí, pretože všetky rozfrckal. Všetky rozfrckal. Od lotérií, od nezmyslov, od kravín, od predražených vecí rozfrckal a vôbec ich jednoducho tie peniaze ten štát nemá pod kontrolou. A teraz badal, že tam je nejaká 1 200 000 000, čo my sme mali pripravené na spolufinancovanie zo štrukturálnych fondov na veľké projekty, ako aj tu sme mali pripravených a máme pripravených x projektov a aj na ďalších robíme, pretože ako jednými bláznami táto republika zastať nemôže. Ale vrátim sa k tomu, že potom niekto vám povie, že my nevieme, čo máme robiť s peniazmi, ale my vieme, čo s tými peniazmi máme robiť. My to vieme. My máme, presne sme ich chceli použiť tam, kde to títo ľudia potrebujú. Ale jednoducho si niekto povie, že no tak toto o tom nebude rozhodovať starosta primátor. Ja budem ten najlepší, lebo na daňovom bonuse pridám na výplate nižšími odvodmi, ale tie odvody neprídu už sem do samosprávy. To znamená, že to bude mať druhý dopad. Nie, že len vyťahne tie peniaze, ktoré my sme mali pripravené na investície. Lebo keď si normálny človek uvedomí a skutočne aj ekonom, ktorý by mal sedieť tam niekde medzi nimi, ja si myslím, že tam aj sedí, len ho asi nikto nepočúva. Ale keby len to si zobral, že tú 1 200 000 000, ktoré my sme mali a mali sme pripravené na investičné akcie, veď oni 20% ten štát má hneď na vratkách z dane z pridanej hodnoty, keď použije a zapojí do toho ešte štrukturálne fondy. Proste toto si vie vyrátať predajca papriky na trhu. A nie nejaký minister, ktorý sa tvári, že tomu rozumie. Preto hovorím, že tieto peniaze, ktoré teraz takto sa rozhodli, že niekam ako od nás, že ich vyťahajú takýmto spôsobom. No nevyťahajú to, pretože oni sú investičné tie peniaze. My ich nemôžeme použiť na tie bežné výdavky, ktoré nám budú fakt reálne chýbať cez tie podielové dane. Takže my sme ten minulý rok hospodárili veľmi dobre. Ale ukazuje sa, že úplne zbytočne. Pretože ten pán, ako v tejto republike, dokáže zničiť nie len by som povedal takú
zdravú spoločenskú klímu, ale skutočne aj verejné financie. To je ako neskutočné, čo sa s tým deje. Toto, neviem, dokedy to bude tolerovať verejnosť na Slovensku, ale to je tragédia, ktorá si myslím, že my sme si to mali všetci uvedomiť. Bohužiaľ mám taký pocit, že si to nejak ako celkom nepripúšťame, pokiaľ nezačneme priamo tie následky vidieť v tom, že možno sa nebude svietiť, možno, že nebudeme mať na úhrady iných výdavkov, ale tá situácia je vážna a teraz mám pocit, že my sme tie peniaze týchto obyvateľov, pretože to bude podeľované týchto ľudí, že ich niekto vyťahá na svoje nejaké gestá niekam, ktoré si myslím, že vôbec neprinesú taký efekt, ako to vyhlasuje, ale hlavne nie sú použité na tie originálne kompetencie samosprávy, pretože tieto peniaze my sme určitým spôsobom striehli. Tie zastupiteľstvo, mnohokrát všetci to vidia, že nie sú jednoduché, niekedy sú tam dobré nápady, aj hlúposti, ale sú použité peniaze zmysluplne. Sme sa každá jedna samospráva snažili a teraz keď sa dozvieme, že akú pripravil prorodinnú politiku, tak to je, by som povedal, úplne zdehonestovanie práce tej samosprávy. A môžem povedať, že v samospráve asi niekto myslí, že to sú nejakí hlupáci. Ja poznám strašne veľa ľudí, ktorí buď pracovali v samospráve a stali sa z nich ľudia, ktorí riadili veľké buď štátne inštitúcie alebo privátne, že to nie sú žiadni hlupáci. Že takých ministrov financií, ktorýchkoľvek, trochu väčších miest, nájdeme na Slovensku možno 50. 50, ktorí by dokázali spravovať neporovnateľne zodpovednejšie verejné financie ako niekto, kto sa takto správa. Ale bohužiaľ, je to fakt, musíme sa s tým nejakým spôsobom zmieriť a musíme aj my hľadať riešenia a také riešenia, ktoré vedia reálne ovplyvniť tieto veľmi zlé dopady. Takže vrátim sa k tomu rozpočtu. Máme tam narozpočtované na tento rok aj nejaké investície. Z toho, čo sme ušetrili, ale my sme predpokladali, že tie investície budú trošku väčšieho charakteru a hlavne sme predpokladali, že budú otvorené výzvy, na ktoré môžeme reagovať a na spolufinancovanie tých potrieb, ktoré by mali byť k dispozícii pre čerpanie zo štrukturálnych fondov a tak, ako boli nastavené tie štrukturálne fondy. Ten náš rozpočet je asi taký, že tento rok robíme ešte nejaké tie údržby, budeme sa snažiť robiť aj nejaké investície. Máme niečo naplánované, že by sme napojenie už na ten hexagon, na tie obchody popred jednotu, tam už spravili normálne nejaké prepojenie toho nového asfaltového krytu. To sú také väčšie veci, to sú, potom je to na ulici Bystrické, tam chceme vyriešiť ten chodník, ktorý už znovu zase ožíva k tým firmám, ktoré tam rozšírili tú výrobu. Potom niečo by sme chceli spraviť aj s cintorínom, potom by sme chceli spraviť takú štandardnú údržbu tu. Máme naplánované, niečo by sme spravili s týmito mostami, ktoré už teda si pýtajú nejakú opravu, tieto oblúkové, ktoré boli zrekonštruované, pretože to zase sa nesmie nechať, aby to prišlo do takého stavu, že sa nám to bude rozpadať, ako to bolo v minulosti, takže aj to máme naplánované. Takže s niektorými vecami pôjdeme ďalej. Dokončili sme to Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Takže myslím si, že aj tento rok ešte dotiahneme nejaké investície, ktoré sme mali, ktoré buď nám dobiehajú, alebo sú len takého menšieho charakteru, lebo tie veľké veci vôbec nie sú otvorené, ani veľké projekty, ani veľké výzvy nie sú otvorené, čo mňa veľmi mrzí, ale s tým nespravím ja nič. Takže toľko k tomu hospodáreniu. A toľko k tomu, čo by sme chceli ešte tento rok spraviť. Dúfam, že sa nám to podarí, lebo tie príjmy dramaticky klesajú. Môžem povedať, že keď my máme mesto, mesačné výdavky na úrovni 250 000 a keď nám podielové dane zo strany štátu v máji prišli na úrovni 95 000, tak to už je čo povedať, hej? Pretože na druhej strane musíme z vlastných zdrojov, máme teda aj vlastné daňové príjmy,
A to už je čo povedať, že tá situácia asi nie je dobrá. A naviac teda tá miera inflácie to bude viacej ešte komplikovať. A to len nárast cien, keď poviem, teraz mám zazmluvnený, ja neviem, nového dodávateľa, nám to dodávať SPP, ten na plyn, tam, kde nemáme odberné miesto, tak tam nám len to zodvihlo o 100%, takže a to je teraz, to je takzvaný ten dočasný dodávateľ, lebo do súťaže sa nám neprihlásil nikto. Nikto. Vyhlásili sme verejnú súťaž, lebo ten prvý odstúpil, že tie ceny, ktoré boli zazmluvnené, z objektívnych dôvodov nie je schopný dodávať. No takže mali otvorenú výzvu a teda verejné obstarávanie termíny zhruba 2 mesiace a po 2 mesiacoch máme to o 100% vyššie. To znamená, že znovu budeme hľadať peniaze a musíme zniekadiaľ ubrať z tohto ročného schváleného rozpočtu, čo nespravíme. Hej. To znamená, že tí ľudia až možno budú vidieť, že niekde sme už mohli spraviť, ja neviem, celistú opravu nejakého povrchu, no tak budeme musieť spraviť asi len to, že tie najväčšie výtlky tam spravíme a tie ostatné veci budeme musieť nechať a budeme musieť fakt hasiť len tie veci, ktoré už sú neúnosné a by možno ohrozovali bezpečnosť na tých cestách a podobne. Svietiť to určite budeme musieť, nakladať odpadmi budeme musieť, takže to chcem povedať, že tento rok sa začína dramaticky vyvíjať a to ešte sme len začali. Viac menej ten rok, takže ešte veci sa nejaké nerozbeli. Ja som ešte zvedavý, že keď vypustíme verejné obstarávanie na opravy ciest a podobné veci, aké nám stavia ceny vyskočia, takže uvidíme, čo čas priniesie. No budeme musieť tento rok ísť s výdavkami krok za krokom, ako pustiť sa teraz do nejakej investície, ktorá by bola neskutočne veľká. Sice splatnosť bude niekedy v decembri, ale zistíme, že polovičku peňazí nám nenatieklo do rozpočtu, tak aby sme ich mohli zaplatiť. Tak to si myslím, že by bolo nezodpovedné. Takže preto chcem povedať, snažili sme sa správať zodpovedne a nerozhadzovať peniaze s tým, že sme ich chceli použiť, tak ako som už povedal. No a budeme musieť veľmi, veľmi zvažovať, aké výdavky si môžeme dovoliť a aké nie, pretože nechcel by som byť v tej situácii, že budeme sa správať tak nezodpovedne a budeme musieť čeliť kritike verejnosti, ako je to momentálne na tej najvyššej úrovni.